Takže vítajte, sme tu s kolegom a máme vianočný odpal. Toto si dneska odpalíme. Tu na strede ničoho. Natáčam to trošku skorej, lebo na Vianoce už som chcel byť doma. Takže poďme na to. Ešte jeden. Chytaj. Čo sa bojíš? Tento už horí tak, ako by mal. Takže poďme si z toho spraviť slniečko. Slniečko s rotáčkou. Nech si ich zapaľovať. Takže tak. Veľký rotáček. Takže kolega zapaľuj. To iba horí. Tie malé boli lepšie 100-krát. Meteorit. Celkom fajn. Teraz slniečko s meteoritou. Slniečko s meteoritou. Možno sa chytí. Toto bolo celkom fajn. Ešte máme jedno, čo si spravíme. Teraz toto ja. To by sa malo chytiť potom od seba. Celkom fajn. Takže dumbum crackling. Zapaľuj. Bol taký pekný zelený knôt na začiatku. Potom takú fontánku a potom crackling. Fontánka. A taký kratší crackling, ale nevadí. Červený. Zapaľuj. Tak červený dumbum crackling. To má pekný knôt. Stokrát lepšie ako ten zelený. Tasmania. Potom prosím ťa. Zaostri sa. Asi jedna z najlepších vecí. Boli celkom fail, takže žabák kalašníkov 20 cm. Si robíš so mne srandu. Tak, že tak. Je ďalšia Tasmania. A už sa mi skoro vyrobil mobil, výborne. Slniečko z Tasmánie. No z dvoch. Celkom fajn. Rokec jedna. Napaľuj. Celkom fajn. Flying tornado. Celkom fajn. To neviem ako zodvihneme. Flying banger. Toto má aj výbuch. Takže toto radšej ďalej, lebo celkom fajn. To do travy, výborné. Po druhé do travy zase. No, to ani nestihal natáčať. Rýchlo hráč, lebo už mám skoro vybitý mobil. Jau! Jau!
Whistling airplane. Uh-oh. Horí rímska svieca. To si budem musieť zrýchliť. To by sme mali všetko na dneskajšie video. Takže čauko.